Ďalším bodom je požiadavka mesta Považská Bystrica, ktoré chce schváliť prenájom nehnuteľného majetku mesta a uzatvrdenie dodatku k nájomnej zmluvy pre mestské športové kluby. Ide o hokejbalové ihrisko, ktoré po rekonštrukcii stále vo vlastníctve mesta, ale nakoľko je to areál MŠK, chceme, aby MŠK ho malo vo svojej správe, tak myslím si, že to má svoju logiku. Otváram diskusiu. Ďakujem, nikto nie je prihlásený, prosím, hlasujme. Budeme dvakrát hlasovať. V určujúcej časti, prosím, hlasujme. A teraz poprosím v schvaľujúcej časti hlasovať. Ďakujem. Ďalší je prenájom majetku mesta. Spoločnosť Psinio Group požiadala o prenájom dvoch parkovacích miest pri budove Tri veže. Normálne tieto veci rieši mesto Považská Bystrica samé, pretože má na to právomoc, ale nakoľko sa jedná o syna pána poslanca Pučeka, tak to musí schvaľovať zo zákona mestské zastupiteľstvo. Pán poslanec Puček sa aj hlási v zmysle svojich zákonných povinností, takže pán poslanec, poprosím. Ďakujem za slovo a zároveň som chcel oznámiť, že v tomto bode nebudem hlasovať, pretože konateľom spoločnosti Psionic Group je mne osoba blízka, môj syn, takže vyťahujem kartu. Ďakujem, je to vaša zákonná povinnosť. Poprosím vás vyťahnuť kartičku z hlasovacieho zariadenia, tak aby ste nehlasovali vôbec, lebo aj kartička vložená do zariadenia znamená, že hlasujete, aj keď sa nevyjadríte. Takže prosím, budeme hlasovať dvakrát v určujúcej časti, prosím, hlasujeme. Ďakujem. Budeme hlasovať v schvaľujúcej časti, prosím, budeme hlasovať. Hlasujte, pani poslankyne, páni poslanci. Ďalší bod je žiadosť spoločnosti SVS Engineering, zastúpení spoločnosti Eltrans o prenájom pozemkov katastrálnom území Považská Bystrica. Budeme opäť dvakrát hlasovať, ale samozrejme predtým ešte diskusia. Nikto nie je prihlásený, takže poprosím, v určujúcej časti budeme hlasovať. Opätovne treba 3/5 poslancov, to znamená 15 hlasov. Ďakujem, prvý bod prešiel, takže môžeme prikročiť k schvaľujúcej časti. Prosím, pani poslankyne, páni poslanci, hlasujte v schvaľujúcej časti. Ďakujem. Ďalším bodom je spoločnosť GGE, ktorá požiadala o zriadenie vecného bremena v katastrálnom území Považská Bystrica. Otváram diskusiu. Ak nikto nie je prihlásený, prosím, hlasujeme. Ďakujem. Ďalší bod poprosím je z iniciatívy mesta. V minulosti sme už schválili zmenu zmluvu o zriadení vecného bremena, ale treba vykonať zmenu v druhu pozemku. Sú to v skutočnosti zastávané plochy a nádvoria, takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto nie je prihlásený, prosím, hlasujme. Ďalšia žiadosť je opätovne žiadosť mesta o zmenu uznesenia vo veci stanovujúcej kúpnu cenu pozemku v areáli EŠK alebo športového klubu Šebešťanová. Viete, že tam budujeme spoločne s futbalovým klubom nové šatne, tak aby to bolo dôstojné, aby to bolo tak, ako si to už naozaj dnešná doba vyžaduje. A keďže to preberáme od pozemkového fondu, tak musíme občas vstúpiť do tých pôvodných uznesení, pretože musia odzrkadľovať realitu, aká skutočnosť je. A to pôvodné uznesenie už dneska neodzrkadľuje realitu, pretože tam prišlo k majetkoprávnemu vysporiadaniu. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nikto nie je prihlásený, prosím, hlasujme.
Ďalší bod je žiadosť o vypožičku hnutelného majetku. Mesto zakúpilo zdravotnícke prístroje, monitorovací systém virtuálnych funkcií a infúznu techniku Infusomat Space 3 v jednom pre potreby nemocnice s poliklinikou. Je to pre anesteziologicko-resuscitačné oddelenie. Mesto Považská Bystrica každoročne a každý rok sa snaží vždy po dohode aj s vedením nemocnice zakúpiť techniku, ktorá slúži pre obyvateľov nášho mesta, ktorá je nevyhnutná, tak aby sa zlepšila zdravotná starostlivosť. Samozrejme v závislosti od finančných pomerov na meste. Keďže tento rok sme hospodárne mesta aj minulý mali veľmi dobre, tak sme sa rozhodli pomôcť nemocnici a zakúpili sme tento prístroj. Aby bolo jasné aj pánim poslankyňam, pánim poslancom, mesto, tie prístroje ostávajú majetkom mesta, my ich len požičiavame. Nedávame ich nemocnici, neprevádzame ich. Samozrejme môžu ich bez problémov používať. Takže otváram diskusiu. Ďakujem. Ak nikto nie je prihlásený, poprosím, budeme hlasovať v schvaľujúcej časti. Ďakujem. Ďalší bod, že žiadosť pani Renaty Valašíkovej, ktorá ako štatutárny zástupca občianskeho združenia požiadala o prenájom nevyužitých bytových priestorov v materskej škole na ulici Dukelská. Otváram diskusiu. Ak nikto nie je prihlásený, prosím, budeme hlasovať. Ďalší bod je návrh na schválenie dodatku k kúpnej zmluve. Jedná sa o bytovky, ktoré už v súčasnosti štátny fond rozvoja bývania rozhodol, ale v zmluve pôvodnej, ktorú ste mali, tak spoločnosť, ktorá stavala, dala zlé číslo účtu. To znamená, že musíme zmeniť číslo účtu a zároveň v celku potešujúca informácia, podarilo sa mestu získať, ak sa nemýlim, 11 000 eur navyše od štátu na technickú vybavenosť, takže naša spoluúčasť bude o to nižšia. Takže je to pre mesto veľmi pozitívne, že tá spoluúčasť sa o 11 000 eur, ktoré sme získali od štátu, zníži. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nikto nie je prihlásený, prosím, hlasujte. Ďakujem. Posledným bodom je návrh na predaj nehnuteľnosti majetku mesta formou obchodnej verejnej súťaže a návrh podmienok obchodnej verejnej súťaže. Ide o dva pozemky, ktoré sú vo vlastníctve mesta, ktoré sa nachádzajú v zastávanej časti sídliska Hliny, kde už na sídlisku Hliny sú všetky pozemky, alebo boli v minulosti všetky pozemky odpredané. Mesto Považská Bystrica, keďže tam vlastne ešte dva pozemky, o ktoré by mal byť záujem, tak prikračuje k tej najtransparentnejšej spôsobu, to znamená k verejnej obchodnej súťaži, ktorú vyhlásime. Kto ponúkne najvyššiu cenu, ten nech tie pozemky získa. Keďže sa nemôže jednať v žiadnom prípade o vec hodnú osobitného zretela, ktorá, nakoľko tie pozemky sú tak rozsiahle a neprináležia k daným bodom, tak sme sa rozhodli, že ich budeme ponúkať na odpredaj vo forme verejnej obchodnej súťaže, tak aby to bolo čo najtransparentnejšie a najprehľadnejšie. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto nie je prihlásený, prosím, hlasujte o návrhu na uznesenie, ako bolo predložený, zverejnený na webovej stránke mesta. Ďakujem, pani poslankyne, páni poslanci. Týmto sme vyčerpali bod hospodárenia a nakladania s majetkom a prikročíme k interpeláciám poslancov a diskusii občanov. Skôr ako vám dám slovo, tak by som vás chcel oboznámiť s jednou veľmi pozitívnou informáciou, ktorú v súčasnosti zverejnilo INEKO. INEKO zverejnilo opäť ako každoročné hospodárenie samospráv a de facto aj ekonomické fungovanie. A mesto Považská Bystrica
sa stalo, alebo sa dostalo medzi 5 najlepších Skochanov roka, takže nás vyhodnotili ako 5 najlepších hospodáriacich miest za minulý rok. Máme naozaj veľmi dobré hodnotenie nášho hospodárenia, kde hodnotia všetko od našej dlhovej služby, od záväzkov, výšky dlhu, financií, ktoré máme a od toho, ako vieme nakladať s našimi finančnými prostriedkami. Pred rokom sme mali hodnotenie 3,5, potom nám to v priebehu roka zvýšili na 3,9 a teraz sme sa dostali už na hodnotu 4,3, čo je naozaj veľmi dobrý skok v priebehu jedného roka. A aj dneska to bolo vyhodnotené aj v médiách, že patríme medzi 5 najväčších Skochanov na Slovensku z hľadiska hodnotenia hospodárenia mesta. Takže chcem sa poďakovať celému mestskému úradu, všetkým pracovníkom, najmä hospodárskych a ekonomických odborov za to, že sme dosiahli takýto výsledok. Otváram interpelácie, pán poslanec Jaroži ako prvý. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja by som na začiatok chcel poďakovať mestu Považská Bystrica za vybudovanie parkovacích miest pri Maďarskej škole Grznára na SNAP. Sa nám tam celkom pekne upravila doprava teraz naozaj. A taktiež za rýchle, aby som povedal, také operatívne vybudovanie priechodu prechodcov od športovej haly smerom vlastne k tej novej bytovke. Naozaj je to tam účelné a fakt ľudia si to akože chvália. A už som vás pochválil, tak teraz moje žiadosti. Poprosím vás, že by sme znova mohli z mesta trošku bombardovať po vode váhu kvôli prietoku do Manžanky. Naozaj sú tam časti také, že sú úplne zarastené, ale úplne. A pôjde jar, môže sa nám tam naozaj vzniknúť veľký problém, takže viem, že je to ťažké s nimi, ale fakt požiadal by som, že by sa to oficiálne napísalo. A v minulosti som už navrhoval, že by sme pozreli znova miesta, kde máme koše na komunálny odpad, lebo pri tej zmene, pri tom triedenom sa nám niekde stalo tak, že nám tie komunálne koše sú v hlinách a v blate. A na určitej časti, že tam by sa vlastne na jar vybudoval len také nejaké spevnený povrch, lebo naozaj ťahajú tam tí z megavastu, potom z količka sú zarité v blate, tam aj trhajú a tie smetné koše sú aj vlastne majetkom, takže sa to ničí. Dobre, ďakujem všetko. Ďakujem, pani Dreveňáková. Vážení poslanci, členovia finančnej komisie, dovolte mi, aby som vám takýmto spôsobom teraz oznámila, že finančná komisia bude zasadať v utorok 5. Čas vám bude ešte presne oznámený, pretože neviem, kedy bude voľná, ktorá miestnosť. A materiály predpokladám, že vám tajomnička zašle zajtra. Takže skúste si prosím nájsť čas tak, aby ste mohli prísť. Predpokladám, že by to mohlo byť o nejakej po tretej. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Holák. Ďakujem za slovo. Keďže dneska to bolo troška kratšie, tak využijem túto dobu a na takú príjemnejšiu tému. Nakoľko sa blíži koniec kalendárneho roka a každý, čo niečo vytvára, aj bilancuje, tak by som si dovolil zbilancovať to moje teritorium za rok 2017. Nebudem zaťažovať prítomných, čo sa tam všetko urobilo, ale obmedzím sa iba na konštatovanie, že vzhľadom na situáciu a dané možnosti mesta som s vykonanými pracami veľmi spokojný a myslím, že môžem tlmočiť aj za väčšinu, že toto môžem tlmočiť aj za väčšinu občanov žijúcich v tomto teritoriu. Samozrejme, absolútna spokojnosť nikdy nebude a samozrejme ani u všetkých, ale tak toto v živote beha, uspokojiť všetkých sa nikdy nepodarí. Ďakujem teda. Začnem od vrchu pánu primátorovi Karolovi Janasovi, pánu prednostovi Martausovi, ďalej pánovi Kňažkovi, inžinierke Mičkovej, Zboranovej, doktorovi Hamarovi a samozrejme aj ich podriadením, ktorých majú v tímoch. Tiež sa chcem poďakovať pani riaditeľke PIH centra, ktorá je veľmi napomocná pri našich spoločenských aktivitách, ako aj jej kolektívu. Moje poďakovanie tiež patrí pani Brinzianovej a Burbákovej. Keď potrebujem nejaké organizačné veci zariadiť, tak mi tiež v tom pomôžu a príslušníkom mestskej polície na čele s pánom Lieskovským. Som veľmi rád, že počas roka som sa nestretol na meste nikde a unikol s nejakým negatívnym postojom, respektíve snahou nepomoc alebo nejakými vyhorkami, že niečo nejde. Tiež ďakujem aj tým pánim poslankyňam a poslancom, s ktorými som počas roka riešil niektoré veci a ktorí mi pri tomto riešení pomohli, respektíve poradili. Samozrejme, všetkým vám prajem do roku 2018 všetko najlepšie, aby tá práca bola aspoň taká ako tento rok. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Ďalej je pán poslanec Karas. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja by som mal niekoľko bodov. Poprvé by som na žiadosť občanov chcel znovu zopakovať tú žiadosť na cintoríne. Sú tie chodníky, hlavne do tej hornej časti, ten hlavný chodník je taká drť a tí starší občania
sa im tam zle chodí, niektorí tam aj padli a poprosil by som, či by sa predsa len to neurobilo tak, ako na ostatných cintorínoch, že aspoň tá hlavná časť, aby bola nejak vyložená nejakými... Na starom cintoríne. Aby tie chodníky, by sa tam nejaká dlažba dala, alebo nejaký teda, nejak by sa to urobilo. Pretože je to naša vizitka, starý cintorín predsa by mal trošku vyzerať k svetu, by som povedal. Druhá vec je, by som predsa len potravoval, je to podmokanie cesty na Lúčkach, taký krátky úsek, je tam 50-80 metrov. Neviem, kde sa tam tá voda berie, ale ako náhle zamrzne, začína to byť nebezpečné a snáď by to vyriešil nejaké betónové žláby, ktoré by tam na tých 50-80 metrov. Treba to zvážiť ako zo strany mesta, že či predsa by nebola tá investícia tam vhodná, aby keď sme to urobili, aby sa to hneď nerozpadlo. No, ďalej by som aj poďakoval za výstavbu chodníka na Mojžesovej. Je to fakt potrebné a ďakujem pánu primátorovi. A dovolil by som si ešte pripomenúť jednu takú starú, zašlú aktivitu, ktorá tu bola aj v mestskom zastupiteľstve, vtedy neprešla ten návrh a je to socha generála Štefánika. Nechcem, aby sme boli ako nekultúrny národ a v tom čase vypukla kríza, bolo to nepripravené podľa môjho pohľadu. Nemali sme miesto určené, kde by to mohlo byť, ale blíži sa z té výročie založenia Československej republiky. Tá socha tu bola, to miesto tu bolo, tak dal by som do pozornosti, či by predsa len mesto nemohlo vyvinúť nejakú iniciatívu spolu aj s poslancami a prirodzene, samozrejme, primeranej veľkosti, primeranej lokalite a na dôstojnom mieste pripomenúť si tohoto velikána našich dejín. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej pani Pospíšilová. Áno, ďakujem, pán primátor. Milí kolegovia, ja mám v rukách, dnes som obdržala žiadosť zástupcov vlastníkov bytov Rozkvet 2076, zastúpení pána Kresáňa, 2077 zastúpení pánom Pružincom, 2078 pánom Bubníkom a 2079 pánom Škrabkom, ktorí žiadajú na zasadnutí mestskom, aby som predložila ich žiadosť v zmysle akcie Požiarna cesta pre bloky 2076, 77, 78 a 2079. Upozorňujú v tej žiadosti, že asfaltový chodník, ktorý vedie popred uvedené bytové domy, je v zlom stave. Osobné autá, ktoré tam parkujú, využívajú nelegálne trávnik, ktorý je zničený, preto žiadajú zrealizovať už vypracovaný projekt, ktorý má pripravený pán inžinier Maleňák z odboru výstavby a životného prostredia. Napriek tomu, že my sme túto požiadavku dávali aj na výbor mestskej časti Rozkvet do návrhu na zaradenie požiadaviek do rozpočtu mesta na rok 2018 a je to, myslím, bod v bode 2, teda dvojka priorita, tak mojou povinnosťou bolo, aby som túto žiadosť prednesla. Mám ju vytlačenú aj písomne aj s pečiatkami týchto zástupcov bytového domu. Ďakujem. Pani Pospíšilová bola so svojou interpeláciou. Teraz je pani Korbášová, prosím. Vážený pán primátor, vážení poslanci, budeme sa možno trošku aj opakovať s pani Pospíšilovou, ale ja som chcela informovať, že výbor mestskej časti Rozkvet predložil návrh požiadaviek do rozpočtu mesta na rok 2018, ako to robíme každoročne, ktorý bol jednohlasne schválený všetkými členmi výboru mestskej časti. Tie najožehavejšie a najpalčivejšie požiadavky sme zoradili do 13 bodov na základe vlastne požiadaviek občanov. Chcela by som ale upriamiť pozornosť lenže na priority, ktoré sme na ten budúci rok dali a boli by sme veľmi radi, aby boli riešené. A to je komplexné riešenie parkovania na sídlisku Rozkvet, ktoré nás veľmi tlačí a chcem vyzdvihnúť to komplexné riešenie, pretože stále sa rozširujú parkovacie miesta. Na Rozkvete môžem povedať, že z roka na rok, lepšie povedané, že sa skultúrňujú tie, kde už vlastne tie autá parkujú. A vidíme v tom vybudovaní veľkoplošného parkoviska alebo možno do budúcna aj iné spôsoby. No a potom, čo pani poslankyňa Pospíšilová hovorila tak, že
My sme boli za revitalizáciu zdevastovaných vnútroblokových priestorov na tej Bernolákovej ulici pri Vežových domoch 2074-2075. Rieši to komplexne aj s rekonštrukciou požiarného chodníka a tým aj vlastne rozšíriť pozdĺžného parkovania. Skutočne tento vnútroblok je jeden z najhorších a dovolím si možno povedať aj najhorších na rozkvete. Je tam aj veľký počet obyvateľov a žiaľ, prečo to tak vyzerá, je to aj vizitka vodičov, ktorí tam parkujú, možno nazvem až arogantní a nezodpovední, ktorí zasahujú aj do zelene. Len chcela by som tu podotknúť aj to, že tej zelene je už stále menej a menej a treba nezabúdať na to, že sídlisko aj stárne a chceme, aby tá zeleň tam bola aspoň šťastie zachovaná. Takže toto som si považovala za potrebné, pretože tých požiadaviek sme dali veľmi veľa, ale toto považujeme za prioritu vo výbore mestskej časti Rozkvet. Ďakujem. Ďakujem pani poslankyňa, pán poslanec Matušík. Ďakujem, pán primátor. Teraz to vyznelo, tie diskusné príspevky, akože kopeme na rozkvete každý za seba, ale ja si len dovolím doplniť pani predsedničku niektorými veciami. Moje diskusné príspevky, interpelácie by sa tu už mohli nahrávať aj z playbacku, tak preto si dovolím len z krátkosti zacitovať to, čo vždycky tu opakujem a čo žiadam od úradu a kompetentných ľudí. Čiže sú to orezy, výrezy, osvetlenie a chodník od archívu k podchodom na sídlisku Rozkvet. A znova opakujem, prosím, keby sa dalo zrealizovať nejaký kontrolný deň bezpečnostných a záchranných zložiek na sídlisku Rozkvet vo večerných hodinách, nakoľko sa nám tam v poslednej dobe vyskytli požiare, sanitky tam majú problémy, takže je to o bezpečnosť občanov. Ja si myslím, že títo občania to pochopia, alebo fakt treba s tým Rozkvetom začať čosi robiť skrz tieto bezpečnostné a záchranné zložky. Ďakujem, to je všetko z mojej strany. Ďakujem, pán poslanec. Ak dovolíte, ja uzavriem tých rozkvetových poslancov, pretože sú to vcelku také jednoduché veci, ktoré sa dajú ľahko zodpovedať. Ostatné možno bude trošku zložitejšie zodpovedať. Sú to požiadavky, ktoré sú a ktoré smerujú najmä k Bernolákovej ulici. Dobre to povedal pán poslanec, že naozaj kopete všetci za jeden tím, pretože pán poslanec Pekár za mnou chodí pravidelne, pomaly každý druhý týždeň presne s tým, že kedy sa bude robiť Bernoláková, kedy sa zrevitalizuje, čo sa s ňou bude robiť. Pán poslanec Matušik taktiež je tu stále a diskutuje práve o Bernolákovi, o tom veľkokapacitnom parkovisku, ktoré bola jeho iniciatíva, ktoré istotne by odľahčilo ten priestor, ktorý je pri 8. základnej škole, kde je asi najťažšie možnosti. Takže ja budem rád, keď sa ešte pred rozpočtom k tomu stretneme. Rozpočet je nejak navrhnutý, ale samozrejme dá sa v tom robiť zmeny s tým, že ale musíme vždycky vedieť, že aké možnosti nám rozpočet núka. My vám ponúkneme podľa vašich priorít riešenia. Myslím si, že sa dohodneme tak, aby poslanci za Rozkvet neboli nespokojní v budúcom roku. Ďalej je pani Veličová. Ďakujem za slovo. Tak na úvod by som hádam žiadol za potom nejaké poďakovanie. Takže žiadame na Zbernom dvore na Dedovci je tam stoisko pre separovaný zber a je tam pomerne dosť potkanov a často sa tam odstraňujú čierne skládky. Preto by som poprosila možno o nejakú kameru. A keďže som bola na komisii pre dopravu a životné prostredie, kde bol aj projektant firmy AirTrust, ktorá vraj ponúkla mestu, teda nemecký investor ponúkol mestu, že čokoľvek budú môcť predložiť mestu nejaké návrhy alebo nápady, ktoré by mesto chcelo zrealizovať v rámci toho projektu obchodného centra, tak ja navrhujem, že nasvietenie napríklad kruhového objazdu alebo nasvietenie chodníkov a možno v tomto prípade aj tú infrakameru, ktorá by tam bola veľmi potrebná. A to poďakovanie. Chcem sa poďakovať za mestu za dlhodobo neriešenú požiadavku, ktorá sa konečne už vyriešila. Bola to požiadavka možno 4-5 rokov. Je to chodník na Mojzesovej ulici. Viem, že sa tam bude umiestňovať aj zrkadlo budúci rok a možno sa posunie aj chodník, takže pre chodcov, za chodcov mestskej časti dráhy, lúčky, ale aj na Mojzeske hlavne ďakujem. Ďakujem. Pán Sobčák. Ďakujem pekne za slovo. Pán primátor, len niekoľko informácií, ktoré budú skôr na začiatku
smerované k tvojej zástupkyni. Mali sme teraz naposledy komisiu hospodársku, ktorá bola neuznášania schopná. Opakovane sme mali mať ďalšiu komisiu, ktorá by bola opakovane neuznášania schopná. Tým si myslím, že váha finančnej komisie trpí, keďže každé stanovisko a niektoré stanoviská tu boli veľmi závažné, ktoré mali prejsť finančnou komisiou, kde ja som dal návrh, aby sme písomne požiadali všetkých tých, ktorí pravidelne nechodia, ktorí nechodia dlhodobo, a aby sme ich oficiálne vyzvali listom, či majú záujem sa stretávať pri odborných témach a dávať oficiálne stanovisko k týmto odborným finančným témam. Pretože my, čo tam chodíme, sa pravidelne stretávame, pravidelne dávame stanoviska, ktoré nemajú takú adekvátnu váhu, ktorú by mali, pokiaľ by bolo to hlasovanie podporené počtom ľudí, ktorí tam majú chodiť. Takže opakovane aj takto oficiálne dávam požiadavku a interpeláciu, aby sme písomne vyzvali všetkých, dokonca aj tých, čo chodia, univerzum, aby niekto necítil, že nechceme, ale kľudne aj ja, aj ďalší, ktorí sme tu, ktorí sme v tejto komisii, aby sme boli písomne vyzvaní, že či máme záujem sa zúčastňovať na tejto komisii. To je k tejto komisii, ktoré zbytočne, keby sme tu mali odborné vyjadrenie tejto komisie, tak veľa poslancov by malo absolútne jasno vo všetkom. K druhému bodu. Chcel by som poďakovať pánovi riaditeľovi mestskej polície aj pánovi primátorovi za kamerový systém, ktorý bol rozšírený na našom sídlisku a nedá mi pri ďalšom rozpočte, poprosím ešte o ďalšie kamery, aby sa nám zvýšila bezpečnosť na našich sídliskách. Poprosil by som aj doplnenie, môj kolega Roman Jaroš tu spomínal, stoiska. Ja by som doplnil tie stoiska na separovaný odpad o väčší monitoring mestskej polície, pretože sa z nich postupne stávajú drobné čierne skládky. Hej. Teraz máme zimné obdobie, môže to tam primrznúť, budú problémy s tým, ako tie kontajnery vyhadzovať a jednoducho budem rád, keď to bude čisté. Poprosil by som, je zimné obdobie, cesta, ktorá je z hlavnej cesty smerom na Rajec, odbočka smerom k pošte, k OSBD, ak by sa stala prioritou pri zasoľovaní, pokiaľ začne primrzať, tak veľké problémy sú tam firmy, obyvatelia chodia na poštu, tak to je pre nich dôležité. A posledná vec, chcel by som poďakovať kancelárii pána doktora Hamara, najmä sekretariátu, s ktorou je nadštandardná spolupráca. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ďalej je prihlásený pán poslanec Kerúl. Ďakujem, ja len naozaj technicky a rýchlo. Ja by som skôr potreboval, keď sme hovorili na tom rozkvete, momentálne. Poprvé, padli prvé stromy pod snehom, keby pozreli na výrezy, naozaj padli. Za druhé, bolo by dobre tiež na rozkvete pozrieť okamžite, keďže sa stmieva pomerne skoro a je hmla, je dosť výpadok svetla, to znamená niekde povymieňať tie lampy, pretože rozkvet je špecificky v tým, že vlastne vnútri rozkvetu sú neni lampy, ktoré sa používajú na hlavných cestách, ale vyložené tzv. Tie parkové, takže naozaj by som poprosil čo najskôr, nech sa na to pozrú. A tretia vec, čo tu bolo naznačené, pán primátor, ja som už to minule hovoril, napadol prvý sneh, sú problémy s dopravou, nie len hromadnou, ale aj individuálnou dopravou a naozaj je tu problém to, že mesto Považská Bystrica, to si myslím, že nás zaujíma všetkých, máme smolu v tom, že tu sú traja alebo štyria správcovia ciest a naozaj potom ľudia nadávajú nám, aj mestu, aj nám poslancom. Takže naozaj asi vyvolať diskusiu na VUCčku a so štátom, pretože štát a VUCčko má vplyv na cesty, to znamená nielen my, ale aj oni. Ďakujem. Ďakujem. Ja potom budem ku všetkým veciam odpovedať, ale k tejto poslednej musím povedať, že naozaj je to niekedy veľmi neoprávnené voči mestu, pretože v meste máme štyroch správcov ciest. Národnú diaľničnú spoločnosť, ktorá spravuje diaľnicu a vyjazdy z diaľnice. Potom máme Slovenskú správu ciest, ktorá spravuje cestu prvej triedy. A potom máme Trenčiansky samosprávny kraj, ktorý má druhé a tretie triedy.
a potom je to mesto, ktoré schvaľuje komunikácie miestneho významu. To znamená, to sú tie najmenšie komunikácie, kde zatiaľ, myslím si, že to zvládame. Horšie je to niekedy s tými väčšími cestami, ktoré majú najväčší problém. Najmä jednička je niekedy vo veľmi zlom stave a veľmi zle je odhrnutá, ale s tým mesto ťažko môže niečo urobiť, lebo je v správe Bratislavčanov Slovenskej správy ciest. Takže to je dosť veľký problém. Ale my sa snažíme to koordinovať, snažíme sa s tým niečo robiť, len ďalší problém, ktorý tu s tým vystáva, je, že mesto ani Trenčiansky kraj, ani Slovenská správa ciest, ani Národná diaľničná spoločnosť podľa zákona nemôže robiť na cudzom majetku. A potom vznikajú absurdné situácie, keď na ceste do Milochova ide mestský traktor, ktorý odhrnie to po koniec fabriky, tam zdvihne radlicu, lebo ďalej to už není mestská cesta, prejde až do Milochova a tam zloží radlicu a začne čistiť, lebo to už zasa je mestská cesta. A to je obrovský problém, pretože jednoducho zákon je takto hlúpo postavený. Ľudia si myslia, že neodhrňajú, ale oni nemôžu odhrňať to, čo nie je mestské. A to isté krajské. To isté krajské, keď krajské odhrňuje krajskú cestu a na mestskej ceste zvihne radlicu a ide preč. Jednoducho, oni to majú zazmluvnené podľa rozsahu, podľa rozmerov cesty a sú podľa toho platení. Oni nebudú robiť niečo iné. My sme sa už snažili to skoordinovať tak, aby sme si pozamieniali úseky. Ale ani to sa nedá. Jednoducho. Tie úseky sú tak rozdielne z hľadiska rozlohy, že sa to aj nedá. Že my by sme zobrali kus krajskej a krajská by zobrala kus mestskej. Každá cesta má iné podložie, každá cesta má iný tvár, inú šírku. Jednoducho sa to nedá. Tak sa to snažíme koordinovať, ale z tohto si myslím, že mesto je dosť niekedy neprávom kritizované, lebo tie mestské cesty my vieme udržiavať na celkom slušnej úrovni. Horšie máme s tými, čo udržiavajú niektorí iní, nie mesto. A to myslím aj pán poslanec Kerul dobre povedal, že naozaj najhoršie sú tie cesty, ktoré nespravuje mesto, ale niekto úplne iný. Pán Kunovský. Ďakujem za slovo, sa tu kolegovia som ja smejú, že mám pripravené, ale ja by som v podstate chcel nadviazať na tú situáciu, čo aj pán primátor spomenul a chcel by som vyzvať nielen zamestnancov mesta, ale taktiež aj poslancov, ktorí budú niekedy v minulosti, možno aj v súčasnosti rozhodovať nejakých záväzných veciach, aby sa podarili, alebo sa snažili sa vžiť aj do pozície občanov. Vysvetlím, na čo narážam. Narážam hlavne na súčasnú situáciu, ktorá je v Milochove. Príprava výstavby sa už rieši zhruba od roku 2005, kedy sa riešili prvé vyjadrovačky k uvedenej téme. Vtedy sa nikto nepýtal obyvateľov na ich názor a pripomienky. V roku 2012 som už ako poslanec pripravoval petíciu za zachovanie železničnej zastávky v Milochove. Pokiaľ neviete, tak keď sa urobia tunely, tak zastávka tam nebude už. Na stretnutí s projektantami, ktorí prišli ako do Milochova, a boli sme oboznámení s technickým riešením, kedy sa mala robiť konštrukcia ponad váh vo výške nejakých 15-20 metrov a bolo mi povedané, že zastávka tam nemôže byť, tak čo by stavbár som s tým súhlasil. Ale čo sa stalo? V roku 2013 prišla žiadosť na zmenu výkresovej dokumentácie na mestský úrad, to už som bol ako poslanec, kde zamestnanci mesta rozhodli bez toho, aby ma niekto informoval o tom, informoval ľudí. A ja som stále bol v tom, že projekt bude taký, aký som videl v tom roku 2012. Keď som sa o to zaujímal, tak zrazu mi bolo povedané, išiel som do Žiliny, do Reming Consultingu, alebo ak sa volá tá firma, čo sú projektanti celé tejto časti, tak oni povedali, ale však v roku 2013 máme z mesta súhlasné stanovisko, že tá železnica sa môže zmeniť. Čiže v tomto smere ja vidím dosť veľký problém, že tá komunikácia niekedy ako viazne s poslancami. Možno hovorím zle, ako niektorí, ako ja som teda spokojný v niektorých veciach, ale to sú také podstatné veci, ktoré nás teraz dobiehajú. My riešime neustále čistotu ciest. Pokiaľ by ste ešte teraz na parkovisko a bolo by tam 50 aut, tak moje auto ľahko spoznáte, lebo jasne najšpinavšie. To neoplatí sa umývať, lebo skúste teraz, keď aj ten sneh prešiel, tak keď napadol a preveste sa, tak budete vidieť, ako to vyzerá do Milochova. Komunikácia s investorom, čo by železnicami Slovenskej republiky, je veľmi slabá. Tri razy som ich vyzýval od 9. novembra, aby naplánovali stretnutie s obyvateľmi Milochova. Najskôr bola taká výhovorka, onaká výhovorka. Na stretnutie 9. novembra som im odozdal aj petíciu za obyvateľov, aby nejakým spôsobom riešili tú komunikáciu. Čo to
poslancov, kolegov uzrejmím to, že komunikácia do Milochova je cesta 3. triedy a na tej ceste 3. triedy je niekedy šírka iba 4 metre, čo vôbec nie je cesta 3. triedy. Takže ja by som bol rád, keby nejakým spôsobom sa aj mesto do tohoto vložilo a možno toho investora trošku naháňali. V pondelok sa tam osadili semafóry, v podstate celý úsek Horného Milochova bude do konca výstavby iba jednosmerný. Ako myslím si, že je to dosť veľké obmedzenie pre život tých ľudí, ktorí tam bývajú. Najnovšie riešim problém s pani Mičkovou, odstránenie osvetlenia, prišli telekomunikácie, mali nejaký príkaz, odrezali svetlá, ktoré boli na telefónnych stĺpoch, svetlá nechali na zemi hodené a išli preč. Ľudia mi vyvolávajú denne minimálne 5-6 telefónov. Som poslanec, nemám s tým žiadny problém. Ďalšia vec, na tú petíciu, ktorú sme podali toho 9. novembra, nikto okrem TSK nezareagoval. Aj to riešili iba ako podnet. Nebola to ako petícia, ale ako podnet, dobre. V súčasnej dobe sa spísala ďalšia petícia, ktorá už sa nebude riešiť na úrovni Slovenska, ale posiela sa do Štrasburgu na súd pre ľudské práva, kde sú podpísaní ľudia a podobne. Ako keby ste tam žili, tak si myslím, že tí ľudia by bolo dosť veľký akože problém. Pripravuje sa blokácia dopravy. To znamená, isto sa tam zavolajú médiá, nebude to preto, že tam je Kunovský býva a podobne, ja to nepotrebujem. Robím to pre tých ľudí, ktorí tam bývajú, praskajú im domy, praskajú im cesty, múry, všetko, takže tá situácia je tam totálne maximálna. A v súčasnej dobe, aby ste boli v obraze, už stavba má minimálne 12-mesačný sklz, ktorá je, mali už pomaly rok raziť, teraz 7.12. je prvý, ak sa hovorí, tak stavbársky zahrinzutie do zeme od západného portálu, to je ten druhý tunel Milochovský, tá z tej druhej strany, kde budú pripravovať ten portál, zhruba nejakých 50-60 metrov a vo februári mali začať ťažiť od dopravo spolu, čo bol, čiže od východného portálu. Takže s takýmito veciami sa ľudia stretávajú a najlepšie je, keď vám zavolajú ľudia z Milochova Horného a povedia, že ja som tá brzda, že nie je tam zastávka preložená, zabetonovaná, lebo na úrade im povedali, že zastávka bude vtedy, keď Kunovský zabetonuje. Áno, toto mi telefonujú takéto veci, takže ako ja mám tú zastávku zabetonovanú vybavenú, akože nie je tam problém, len bol by som rád, keby aj zamestnanci úradu niekedy vážili slova, že nie všetko sa dá urobiť hneď a zaraz, aby sme takto riešili. Teraz sa dotknem, vzhľadom tomu, že sú tu kolegovia z výboru mestskej časti v Orlovom, tak nebudem rozprávať to, čo chceli odo mňa, ale oni to prednesú v diskusii. Ja by som tam len, čo sa týka Orlového, je to isté, tej zodpovednosti sa týka aj Orlového. Schválilo sa prevádzka stavebnín. Pokiaľ viete, kde sú stavebniny, tak je to vlastne tam v centre, jediné miesto, kde je jediná zastávka. Nikto sa nepýtal, či tie stavebniny tam môžu byť. Jak splnil všetky požiadavky, budiš, ale žijú tam ľudia. Chodia tam nákladné auta, je tam pneuservis, ktorý takisto, neviem, aké má povolenie na stavbu, či tá na povolenie užívanie, či tam tie auta môžu stať vonku alebo vnútri, vo dvore a podobne. A teraz zoberte si, že tam stretne kamión s tovarom a následne sú tam 3-4 auta odparkované, ktoré sa idú na prezutie. Nemá šancu sa autobus nejakým spôsobom tam otočiť, obrátiť a podobne. Čiže toto je o tom, aby sa nejakým spôsobom pristúpilo, aby to bolo, by som povedal, aj pre tých ľudí, aby sme nejakým spôsobom riešili. A teraz úplne od Orlového Milochova, bolo tu spomínaný orez stromov, tak pri nás pri škole padli dva stromy, ak bola taká tá sírna burka a vietor, boli tam aj buračky nejaké, zostali tam ešte tri, ja som zhruba pred rokom žiadal o vyrezanie tých stromov, že takéto niečo sa môže stať. Nebolo to povolené, zostali tam tri, bol som na mestskom úrade, kde mi bolo povedané, že po obliadke, že tie stromy sú ešte dobre, takže budeme zase čakať, keď tie stromy padnú, lebo už sú tak vysoké, že je to veľké nebezpečenstvo. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pán poslanec, ak dovolíš, odpoviem ti na niektoré tie veci. Dobre si povedal na začiatku, že o tom, kade pôjde trasovanie cez Milochov sa rozhodol v roku 2005, keď sme tu neboli, ani ty, ani ja, nikto z nás tu nebol. Rozhodli to ľudia, ktorí tu sedeli vtedy a ktorí mali nezodpovednosť za to, že dokázali schváliť niečo tak, ako to je schválené, pretože ja sa stotožňujem s tým, čo hovoria ľudia v Milochove, že to je katastrofa. Je to úplná katastrofa, ktorá vyplýva z toho, že jednoducho zhotoviteľ pristupuje k niektorým veciam veľmi arogantne a možno aj nie tak zhotoviteľ, ako tí ľudia, ktorí pre neho pracujú, pretože priamo na tom pracovisku je najväčší tlak od tých ľudí voči obyvateľom tejto miestnej časti. A ja som sám bol na stretnutí s občanmi,
chodí pravidelný inžinier Kňažko aj spolu s tebou na všetky stretnutia, či za zhotoviteľom, či na ďalšie aktivity, ktoré sa poriadajú, aby sme na nich tlačili, že jednoducho tá situácia nemôže taká byť. Jedna vec ale je trošku na doplnenie. Mesto dáva možno stanovisko, ale stavebný úrad, ktorý rozhoduje ministerstvo dopravy, ono si schváli, čo chce, ako chce. Oni sa nášho stavebného úradu nepýtajú na nič. Jednoducho ministerstvo dopravy je vlastný stavebný úrad pre túto stavbu, ono si rozhoduje úplne, čo chce, ako chce. Tam mesto je úplne bezmocné. A čo si povedal tú vec o tej blokácii, ak do toho pôjde obyvateľ Milochova, tak ver tomu, že ja sa prvý postavím medzi nich a budem ich podporovať vo všetkom, lebo to, ako sa správa zhotoviteľ tejto stavby od samého začiatku, keď ho upozorňujeme na prekračovanie rýchlosti, na to, že po tej úzkej ulici chodí prirýchlo, že tam robí neporiadok, že cesta je špinavá a už nie je Milochovská. Už to robí problém nám v celom meste, pretože už chodia tie auta po celom meste a ničia nám naše cesty mestské, špinia nám tie cesty, jednoducho táto situácia je neúnosná a budeme musieť veľmi tvrdo zakročiť. Čo sa týka tých telekomunikácií, na všetkých mestských častiach máme osvetlenie buď na stožiaroch telekomunikácií alebo elektrického napätia, takže opätovne to išlo mimo mesto, rozhodli si to oni sami v Bratislave, že to im zavádzajú tie stožiare a nás sa na nič nepýtali. Čo sa týka tej veci, ktorú si povedal o tom, že ti nejaký úradník povedal na meste, že si to máš sám zabetonovať, ma to nepríjemne prekvapilo, pretože jednak tomu neverím, keď to niekto povie telefonicky, to počul a povedal, nech sme konkrétni. Ja vyvodím konkrétnu zodpovednosť osobne voči takému človeku. A garantujem ti, že ak niekto na tomto úrade odpovie ľuďom takto arogantne, tak tu pracovať nebude. Ako tí ľudia sú tu pre ľudí, žijú z daní mestských ľudí a ak by takto odpovedali ľuďom, tak vám garantujem, povedzte mi konkrétne, ktorý tu je, ktorý to povedal, takéto niečo a poletí z tohto úradu tak rýchlo, že sa nezastaví. Jednoducho toto nie je akceptovateľné. Buď to niekto povedal, aby ešte vyšpikoval atmosféru a nemusí to byť pravdivé, alebo ak to je pravdivé, nech príde a povie, ktorý úradník to bol, kedy všetky telefónne čísla sa tu nadajú dohľadať, kto to kedy bol a spravíme rýchly poriadok. Čo sa týka tých stavebnín, je to vec, ktorá je opäť o tom, že niekto, kto má nejakú prevádzku, nedržiava predpisy. To znamená, že ak to môžem brať ako toto otvorený podnet, tak tam pošleme stavebný úrad na kontrolu. Takže týmto pádom by sme to mohli, nevravím, že vyriešiť. My to môžeme maximálne pokutovať, ale ak majiteľ stavebným bude pôsobať rovnako problémy, tak môžeme ho len znova pokutovať. Nemáme právo môcť mu zavrieť. A čo sa týka výrezov, veľmi dobre vedia všetci poslanci, že ja zvádzam boj skoro dennodenný aj s niektorými pracovníkmi okresného úradu, aj s niektorými mestského, ktorí zúfalo chránia každý strom v našom meste, aj ktorý je na zotnutie, pretože veľa ľudí oprávnene kritizuje túto situáciu. Dokonca sme došli až do takého stavu, že opätovne musela jedna úradnička odísť z mestského úradu, keď tak chránila strom, až nám praskla stena na jednej našej mestskej budove, lebo kreňový systém ju podril, takže sme sa s ňou rozlúčili. Ale žiaľ, ten polovací systém je taký, že to, čo my aj schválime, nám okresný úrad alebo niekto iný zamietne, zruší a bojujeme s tým stále. My máme dostatok peňazí na náhradnú výsadbu. My plánujeme na budúci rok po dohode aj s odborníkmi, ktorí robia návrhy, ako robiť výsadbu v zelene, tak už nielen centrálnu mestskú zónu, ale vo viacerých lokalitách mesta budete mať aj v rozpočte, plánujeme rozsiahle nové výsadby, tak aby sme staré stromy dali dolu, ale nechceme tu holiny, nechceme tu betón, miesto toho chceme, aby zelen zostala. Takže ideme spraviť projekty na novú výsadbu, tak aby sme to obnovili, aby to bola mestská výsadba, aby to bolo niečo, čo do mesta pasuje a na čo budeme aj pyšní. Lebo máme na to naozaj dostatok peňazí a chceme to urobiť citlivo, chceme to urobiť s odborníkmi, nebudeme to my vymýšľať, oslovíme kancelárie, ktoré to vedia naprojektovať, ktoré to vedia dobre urobiť a verím, že na budúci rok sa naše mesto zazelená nie náletmi, ktoré dneska niektorí zúriví aktivisti, ktorí chránia každý strom, chcú zachraňovať, ale že sa zazeleniajú naozaj krásnou, novou zeleňou, na ktorú budeme pyšní. Verím, že to dokážeme. Ďalej je pán Machač. Ďakujem, pán primátor. Budem veľmi stručný, lebo už je veľa pripomienok, ale nedá mi povedať jednu osobnú skúsenosť, keď tu hovoril kolega Konovský. Mal som cestu autom do Dolného Milochova a musím povedať, že skutočne to všetko, čo povedal, je pravda a dopravná situácia, kde som sa nemohol vyhnúť autám a boli tam kolízie, blato všade neodpratané, takže ľudia sú v ťažkej situácii a pokiaľ sa dá, tak týmto ľuďom treba pomôcť každým spôsobom, ako sa dá. Čo sa týka požiadania
požiadavky v podstate vyplynula zo zhoršeného počasia, možno aj zo súvislosti. Je to jednoduchá požiadavka alebo dopyt, kde ľudia žiadajú tu na pri obchodnom centre Banko. Máme z tejto strany, ako je mestský úrad, prístup aj pre imobilných, aj po schodoch. Z tej druhej strany máme len po schodoch, nie je tam zábradlie. Tak chcel by som požiadať, ak by sa dalo pozrieť na to, či by sa v dohľadnej dobe nedalo tam osadiť zábradlie. Nie je to veľká investícia, pomohlo by to. Ďakujem. Istotne to pozrieme. Ďakujem. Posledný prihlásený pán poslanec Vak. Ďakujem za slovo, pán primátor. Takže zase som posledný. V Dolnom Moštenci povode Váhu urobilo úpravu vodného toku pri kultúrnom dome, kde hrozilo poškodenie mosta pod mývaním. Chcel by som požiadať, aby sa častejšie zapájalo povode Váhu do týchto čistení potokov, či v Hornom Moštenci, aj v Dolnom. Tento rok sme dokonca s aktivačnými pracovníkmi čistili v Zemianskom Kvášove u rodiny Hubuňských. Je to veľmi vážna vec. Týmto potokom sa veľmi málo venuje. Ďalej chcem sa spýtať kompetentných, či pani Mičkové alebo pána Kňažku, či je doriešená prípojka kanalizácie k Domu smutku v Dolnom Moštenci. Ďalšia otázka. Chcem sa spýtať, či platí po kanalizácii na budúci rok, vybudovaní kanalizácií na budúci rok opravy ciest, ktoré boli poškodené. Ako predseda športovej komisie chcem poďakovať hádzanárom za ďalší postup v Európskej lige a extraligovým hokejbalistom za reprezentáciu mesta a vedenie prvého miesta v tabulke. A nakoniec poďakovať náčelníkovi a celé mestskej polícii za rýchle riešenie, nakoľko u nás v mestských častiach, či v Dolnom, alebo Hornom, alebo Zemianskom Kvášove je výskyt psov. Konkrétne v Dolnom Moštenci sme mali problém, kde sa občania sťažovali a títo mestskí policajti prišli a psi skončili v útulku. Takže som veľmi rád za týchto občanov, lebo možno niekomu to je takáto pripomienka halabala, ale je problém aj s týmito psami a treba to riešiť a aspoň, že tu máme týchto mestských policajtov. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pán poslanec Kunovský, ešte chceš niečo, alebo už? Ja som chcel doplniť, že v podstate ja som dostal tú akože takýto spôsob od pani Hradňanskej, ktorá mi volala, že tam bola jej suseda a že takto jej bolo povedané, takže ja neviem, kto to bol, čo to bol. A čo sa týka toho, ako ste ich spomínal, že tam s tými dopravcami alebo tými dodávateľmi, on je problém s investorom. Akože či je to dopras, táto združenie, oni sa snažia, ja som včera večer o pol 7 telefónoval, špinavá cesta, v momente tam nabehol traktor, že to pozametá, len je problém, že je to zle pripravené, čo sa týka tej komunikácie. To je maximálne doriešené. Dobre, ja vravím, ja tú situáciu poznám, nakoniec pani Hradňanskú spoznám, takže ja sa istotne opýtam, ako to bolo. A naozaj, my ako mesto sme pripravení vo všetkom podporovať toho Milochova, čo budú robiť, vo všetkom, lebo tá situácia je tam neúnosná. Ďakujem. Končím interpelácie. Vážne pani poslankyne, páni poslanci, keďže na všetky odpovede alebo otázky, ktoré tu boli, viem odpovedať, nebudeme si dopisovať, nakoniec veľa otázok tu aj padlo. Istotne aj ľudia, ktorí budú sledovať, budú čakať, že teda aké sú k tomu odpovede, takže ak dovolíte, tak vám odpoviem a v prípade, ak by niekto bol s tou odpovedou nespokojný, že neúplne alebo chce ešte doplniť, potom povedzte, potom vám písomne odpíšeme, ak by niečo bolo treba, ale myslím, že dokážem odpovedať na všetky otázky alebo všetky podnety, ktoré tu boli. Čo sa týka pána poslanca Jaroša a pána poslanca Zvaka, ktorí mali identickú, čo sa týka povodia Váhu. S povodím Váhu je ťažká komunikácia, my ich pravidelne bombardujeme, pravidelne na nich tlačíme, aby to robili, ale oni sú naviazaní na štátny rozpočet a oni koľko im štát schválí v štátnom rozpočte, toľko môžu minúť. Ak sú nejaké úspory koncom roka, ešte s nimi vieme niečo dohodnúť, ale v priebehu roka je to veľmi, veľmi ťažko riešiteľné, pretože oni robia s balíkom, aký majú a jednoducho tie vodné toky nepatria mestu, ale im. Ak by sme ich dostali aspoň do prenájmu, tak to okamžite vyriešime. My by sme nemali problém dať do poriadku, ale zasa tu narazíme na to, že mesto môže robiť zo zákona, ale na tom, čo je mestské, a keď nie by sme sa dopustili trestného činu,
kde je trestná sadzba pomania nepodmienečné tresty, takže musíme si dávať aj my pozor, že môžeme robiť len na mestskom majetku a tlačiť na nich. Ale budeme opätovne, môžem vám to slúbiť, že opätovne budeme na nich tlačiť, tak aby sa situácia zlepšila. Čo sa týka pána Jaroša, toho komunálneho odpadu, myslím, že je to riešiteľné a že to dokážeme vyriešiť tak, aby bol pán poslanec spokojný, pretože je to reálna požiadavka, ktorá sa dá naplniť. Čo sa týka pána poslanca Zvaka, v návrhu rozpočtu, o ktorom budeme rokovať o 2 týždne, ak teda príde k všeobecnej zhode, lebo chcem s vami poslancami a poslankyňami ešte sedieť k tomu, tak je návrh na zaasfaltovanie tých častí, ktoré boli po kanalizácii. A samozrejme, už som rokoval na Považskej vodárenskej spoločnosti aj o kanalizácii do Horného Moštenca, kde v budúci rok by sa mala robiť kanalizácia Horný Moštenec, s tým, že to, čo sľubujeme, tak na tom trváme, že potom v ďalšom volebnom období, ak teda bude taká situácia, že by sme tu boli ďalej, tak sme slúbili Považskú teplú, že budeme robiť. Takže to, čo slúbime, sa snažíme aj dodržať. Zatiaľ to máme pokryté finančne, nemáme s tým nejaký veľký problém, takže sme tomu naklonení aj do budúcnosti. Čo sa týka pána poslanca Holáka, ja ďakujem za tú pochvalu. Čo sa týka mňa, tak ja to tu len manažujem, ale tá pochvala patrí tým ľuďom, ktorí naozaj si tie povinnosti plnia tak, že ste spokojní a že v tých mestských častiach tí ľudia vidia nejaký pokrok. My sa snažíme vychádzať v ústretí a ak je to naozaj tak, tak ja som veľmi rád, že z toho mestského úradu ide taká dobrá odozva, že ste spokojní s tou spoluprácou. Bodaj by to tak bolo stále a ďalej, aby sa to udržalo. Čo sa týka pána poslanca Karasa, na cintoríne. Už tento rok sme začali tam z boku, ak ste si všimol, pán poslanec, sme začali už s takým betonovým chodníkom robiť a s takým zámkovej dlažby. Na rok máme v pláne pokračovať, takže tam by sme radi pokračovali ďalej. Tento rok sme to už ukončili aj kvôli počasiu, urobila sa to až na jeseň, ale budúci rok by sme istotne chceli tam pokračovať. A nakoniec boli potom už aj iné priority, keď sme chceli niečo dokončiť pred zimou a tie kapacity. Viete, možno si ani neuvedomujeme na meste, ale máme na celom mestskom úrade len dvoch ľudí na stavebný dozor. A tí dvaja ľudia na stavebný dozor zvládajú také obrovské množstvo stavieb a myslím si, že ich zvládajú dobre, že ten výsledok za nami je, že za tie 3 roky sa nemáme za čo hanbiť a je kus roboty za nami, čo sa urobilo. Čo sa týka Lúčky cesta, viem o tom, bol som informovaný o tej spodnej vode, pán Kňažko je, už tam aj bol, istotne sa s vami spojí, aby sa to vyriešilo. Tam ten majiteľ jednej garáže to dosť často iniciuje, že mu to tam zateká. Istotne z jarných mesiacov sa to budeme snažiť vyriešiť ešte skôr, ako sa bude topiť sneh, aby to bolo vyriešené, ale asi to bude nejaká spodná voda tam. Čo sa týka tej sochy generála Štefánika, nebránime sa tomu. Ako som už povedal, plánujeme obrovskú výsadbu nových parkov, nových priestorov, kde si viem predstaviť, že by socha Štefánika prišla, ale bude to závisieť od možnosti rozpočtu, ak tam budú nejaké úspory a samozrejme aj dohody s dedičmi po pánovi architektovi Ihriskom, ktorí sú majiteľmi tých práv, ktoré sú na tú sochu. Viem, že v minulosti tá komunikácia bola, že boli ochotní, ale tá komunikácia už nejakých 10 rokov neexistuje, takže skúsime ju obnoviť, či oni budú ochotní v rámci tých finančných prostriedkov, ktoré vtedy ponúkali, naďalej s mestom spolupracovať, lebo vtedy to bolo celkom korektná ponuka z ich strany. Takže ak by to išlo, prečo nie? Ako tá socha Štefánika bola kedysi nielen symbol mesta, ale možno symbol celého Slovenska. Takže asi ju nedokážeme spraviť v takom pôvodnom rozsahu, ale niečo symbolické by sa patrilo. Čo sa týka pani Veličovej a zberného dvora, ďakujem vám za podnet. Ja si myslím, že to budeme vedieť vyriešiť po dohode s pánom náčelníkom mestskej polície. Ja viem, že vy s pánom náčelníkom veľmi dobre komunikujete, takže budem rád, keď to bude tak pokračovať a istotne sa tam riešenie nájde. Čo sa týka kamier, každoročne sme úspešní pri projektoch na ministerstve vnútra. Každoročne sme ich získali. Ak získame aj na rok, tak ak budú v projekte, opäť si sadne s pánom náčelníkom, aby tú lokalitu zaradil do projektu, lebo potom následne my už môžeme dať kamery len tam, kde je ten projekt, lebo ministerstvo vnútra kontroluje, či dodržiavame parametre projektu, takže ak sa tam nakreslí, tak by to tam bolo. Druhá možnosť je ten AirTrans, ktorý chce stavať Kaufland. Ešte sme s ním nerokovali my ako mesto o tom, čo by sme požadovali ako kompenzácie. Zatiaľ je tam istý ten kruhový objazd ako prvá veľká kompenzácia. Ale samozrejme, že budeme potom počúvať od vás, od výborov, čo vy požadujete, lebo tam je výbor mestskej časti Lány a čiastočne aj SNP, ktorí majú do toho, čo povedať. Ale drví aj činnosť, je tam mestská časť Lány, aby do toho rozprávala. Ale aj my ako mesto máme predstaviť tiež, že čo treba všetko urobiť, takže potom sa s ním budeme rozprávať. My sa s ním ešte nekomunikovali. Ja viem, že oni zatiaľ chodia za poslancami, už ponúkajú, že sú ochotní niečo urobiť, ale oficiálne rokovania ešte neboli, takže to by sme vedeli vyriešiť.
Čo sa týka interpelácie pána Sobčáka a aj pani Drevenákovej dohromady, viete, mne sa ťažko vyjadruje k činnosti a nečinnosti odborných komisí, ktoré si poslanci zriaďujú. Odborné komisie, či finančná, či stavebná, či dopravná, či športová, či pre mládež, či akákoľvek, nie sú poradné orgány mesta. S mestom a s mestským úradom nemajú nič spoločné. My ako mesto máme vlastné orgány a zákon o verejnom a o obecnom zriadení prísne rozlišuje dva orgány, ktoré si nesmú v ničom zasahovať navzájom. Jeden je mestský úrad, ktorý riadi primátor, a druhé mestské zastupiteľstvo. Máme úplne rozdielne úlohy, úplne iné právomoci a vy si zriaďujete odborné komisie ako váš poradný orgán. Keď sa zídu, je to pre vás len dobre, vám poradia. Keď sa nezídu, vy si musíte urobiť poriadok. To, čo povedal pán Sobčák, má svoje rácio. Napísať slušný list všetkým tým, ktorí sa tam zvolili alebo dali zvoliť, či chcú pracovať, a ak nechcú, tak sa možno problém s neuznášania schopnosťou vyrieši. Ale to musíte vyriešiť. My sme ochotní pomôcť. Ak príde predseda komisie na mesto, tak istotne mu to dáme dohromady, aj s mestovou hlavičkou to napíšeme veľmi slušne, ale opätovne všetkých tých ľudí ste si navrhli a zvolili vy. To je poradný orgán mestského zastupiteľstva. On nie je poradným orgánom pre mesto v žiadnej otázke. My máme úplne iné právomoci mestský úrad ako mestské zastupiteľstvo. Nestretajú sa vraj. My máme vlastné poradné orgány, ktoré sú úplne inakšie ako odborné komisie. A tým neznižujem význam tých komisí. Tie komisie sú významné pre poslancov, lebo nie každý poslanec je odborník na stavebníctvo, na financie, na dopravu, a práve preto si ich zriadujete, aby vám pomáhali. Keď vám nepomôžu, viete, je smutné, keď pani poslankyňa a viceprimátorka zároveň ako predsednička komisie musí prosiť, že prosím vás, zíďme sa na komisii, aby sme zaujali stanovisko, lebo nakoniec vy tie komisie ani mať nemusíte, keď si ich zrušíte, tak nebudú. Ale opäť, to je len a len váš problém. Len a len váš problém, vaše pravomoci, vaše rozhodovanie, ako si to urobíte, tak to budete mať. My ako mesto s tým nemáme nič spoločné a úprimne aj nechcem mať nič spoločné. Ja sa nepletiem do pravomoci zastupiteľstva, to sú vaše pravomoci, nie moje. Čo sa týka pána poslanca Kerula, tie výrezy, myslím, že niečo som už povedal, že aký je s tým problém, a čo sa týka aj toho osvetlenia. Ja aj v tejto chvíli poverím pani Mičkovú, aj pani Zboranovú, jedna z nich má na starosti výrezy, povolenia aj na realizáciu, jedna osvetlenie, aby sa okamžite s pánom Kerulom spojili v priebehu tohto týždňa, aby hľadali nejaké riešenie. Myslím, že som zodpovedal na všetky otázky. Ak nie, tak prosím povedzte a prípadne by sme potom ešte písomne odpovedali. Keďže skončili interpelácie, máme tu žiadosti obyvateľov. Poprosím pána Ševčíka a potom poprosím zástupcov výboru mestskej časti Orlove, ktoré tu sú, aby povedali. Pán Ševčík, prosím, dostanete mikrofón. Ďakujem za mikrofón. Dnes tu bolo pomerne hodne spomenuté zeleň, to, čo je ako veľmi dobré. Na margo toho spomeniem, pán primátor, že náletové dreviny nie sú škodlivé dreviny. Náletové dreviny sú tie prirodzené dreviny, ktoré tu prirodzene rastú. A ďakujeme, môžeme ďakovať, že sú tu, lebo v podstate celý rozkvet, keby nebolo náletových drevín, je holina. Náletové dreviny to sú aj borovice, brezy, to sú aj javory, lipy. Ale veci, čo som chcel povedať. Za výrub stromov v súvislosti s výstavbou rýchlostnej železnice mesto dostalo viac ako 2 milióny eur v roku 2016. Na základe infozákona chcem požiadať vás, pán primátor, aby ste mi v zákonnej lehote elektronickou formou zaslali nasledujúce informácie. Aká bola presná suma na mesto poukázaná na tento účel? Za druhé, koľko sa z nej ku dnešnému dňu vyčerpalo financií? Za tretie, chcem vás požiadať o zaslanie všetkých faktúr, ktoré boli preplatené za týmto účelom. A za štvrté, žiadam priložiť kópie týchto faktúr aj s presnou špecifikáciou, koľko drevín, kde a boli tieto vysadené. Druhá vec, ktorú chcem povedať, letmo som si prešiel faktúry, ktoré boli preplácané mestom. A zaujalo ma tam v podstate, ináč tie faktúry sú verejne dostupné na webe, takže môžu si ich pozrieť všetci a páni poslanci alebo poslankyne. Zaujali ma tam v podstate, čo sa týka zelenia, ošetrovania zelenie, faktúry, ktoré boli fakturované MŠK. Každý mesiac je tam faktúra od mestských športových klubov prakticky rovnakej všeobecnej formulácie, kde faktúruje práce na verejnej zelení, ako napríklad odstraňovanie suchých konárov a podobne. Táto suma sa pravidelne pohybuje vo výške medzi 50 a 60 tisícami eur mesačne,
čo je pomerne značná suma. Napríklad môžem povedať, že tento týždeň prebehlo verejné obstarávanie na výruby stromov v Trenčíne za celý rok. Bolo tam desiatky stromov v exponovaných častiach, ktoré sa museli, alebo ktoré sa budú musieť porezávať alebo zrezávať horolezeckou technikou, plošinami, je to v blízkosti elektrických vedení, obytných domov a podobne. A tam bola vysúťažená suma na celý Trenčín, na celý rok, 14 000 eur. Hej. Čiže to je suma, ktorá sa prefiltruje cez účty mestských športových klubov za týždeň. To znamená, že tu chcem požiadať takisto cez zmysel informačného zákona, aby mi mesto, cez to pána primátora, v rámci zákonnej lehoty elektronicky doručilo všetky faktúry preplatené mestským športovým klubom za rok 2017 ku dnešnému dňu a s presnou špecifikáciou faktúr, čo, kde, kedy a koľko sa urobilo z toho mestskými športovými klubmi, čo bolo fakturované a čo mesto zaplatilo. Ďakujem zatiaľ, ste všetko. Ďakujem, pán Ševčík. Dajte mikrofón tam ďalej, ja vám odpoviem v krátkosti, nad vami sedí pán z Orlového. Pán Ševčík, začnem, ako, je veľmi ťažko s vami rozprávať, lebo väčšine veci, ktoré rozprávate, nerozumiete a splietate dve na tri, ale dobre. Máte právo dať otázky, ja mám právo vám odpovedať. Čo sa týka náletových drevín, pán Ševčík, o tom, že brezy sú prospešné pre mesto, choďte povedať tým alergikom na sídliskách, ktorí nám stále píšu, že nemôžu existovať. Choďte to povedať všetkým tým ľuďom, ktorým z tých briez ten neporiadok padá do bytov a ktorí nám stále píšu. Povedzte to tým ľuďom, ja ich počúvam, keď majú postavené brezy meter dva, ako naleteli pred baráky a potom, ako im tam naleteli, tak dneska nemôžu existovať, nemôžu si otvoriť v lete okno, pretože majú okamžite celý dom zašpinený. Pán Ševčík, ja som vám nechal rozprávať, teraz rozprávam ja. Dobre, budem vám vďačný. Čo sa týka naletových drevín, my si nemyslíme, že mesto by malo byť plné naletových drevín. Preto chceme urobiť novú výsadbu mesta, taká, aby tam boli mestotvorné dreviny a breza není mestotvorná drevina pri všetkej úcte. My si vybereme stromy také, aké my uznáme za vhodné, ak dovolíte, a istotne nie je také, aké poviete vy, ako to pri všetkej úcte k vám. Hádam to necháme na odborníkov, ktorí sú odborne zdatní a ktorí to budú robiť. A robia to roky, rokúce a robia to kvalitne. Takže toľko k tomu. Čo sa týka infozákona, samozrejme, že vám všetko odpovieme, veď sám ste teraz povedal, že všetko je zverejnené na webových stránkach mesta. Nič není tajné, nikto tu nič neutajuje, všetko je na webových stránkach mesta. Len vás poprosím, presne v zmysle zákona infozákon, tú žiadosť podajte, my vám odpovieme. Akurát mýlite sa cestou primátora. Vážený pán Ševčík, na tomto mestskom úrade platí to, že každý robí to, čo mu rozumie. Ja možno tento úrad manažujem a riadím, ale priamo odborné útvary sú zodpovedné za to, čo robia. To znamená, odpovie vám príslušný vedúci mestského útvaru, ktorý je zodpovedný za verejnú zeleň, alebo pán prednosta mestského úradu, ktorý je vo funkcii riaditeľa, ktorý to robí. Ja som odvolací orgán, v prípade, ak vy by ste boli nespokojní, to by ste mohli podľa zákona vedieť. Ak by ste boli nespokojní s prvostupňovým stanoviskom, tak sa môžete odvolať k odvolaciemu orgánu, ktorým je primátor, a ja vám potom ako odvolací orgán odpoviem. Bez akýchkoľvek problémov, opakujem to, čo ste povedal, je všetko na webových stránkach. Všetko ste si sám našli verejne na webových stránkach. Čo sa týka Trenčína 14 000 eur, za prvé, bolo by dobre, keby sme si všetci uvedomili jednu zásadnú vec, keď rozprávame o Považskej Bystrici. My máme 11 prímestských častí, o ktoré sa taktiež staráme. Sú to kilometre a kilometre ciest, ktoré odjezdáme popri cestách. My nie sme Trenčín, jedno mesto nahútené dokopy. Tých 14 000 vôbec nevieme, čo robili, aká je špecifikácia. Streliť tú sumu, že 14 000, je to celé mesto, je to jedno sídlisko. Čo to vlastne je v tom Trenčíne? A čo sa týka tej verejnej zelene, opäť keby ste skôr, ako poviete, sa spýtali, tak mestské športové kluby predsa aj kosia, posielajú faktúry za kosbu a za ďalšiu verejnú zeleň. Ale nebojte sa, môžem vás ubezpečiť, že z náhradnej výsadby sme neminuli nič, čo by nebolo v súlade so zákonom. Nakoniec nás pravidelne kontrolujú na to príslušné orgány. A opäť všetko zverejňujeme na webe, takže keby niečo bolo v neporiadku, isto by sem už niekto prišiel. Niekto, kto je asi ďaleko z hľadiska kontroly na to viac povolaný ako vy. Pritom vôbec neznižujem to, že ste tu niečo povedali, lebo naozaj každý občan má právo povedať čokoľvek. Ja vám ale odpovedám, že jednoducho nemáte pravdu.
Pravidelne ste sem chodili 4 roky. 4 roky sme vám vyvracali vaše utkvelé predstavy, ktoré sa nám zdajú, že nie sú pravdivé, ale vždycky vám budeme odpovedať a vždycky vám dám stanovisko, aké chcete, ale používajme korektné údaje. Ja hneď zajtra oslovím pána primátora Trenčína, máme spolu veľmi dobrý vzťah. Čo vlastne tých 14 000 eur robili ročne, ak na rok by chceli 14 000 eur vyrúbavať, to mi pripadá tak maximálne jedno sídlisko. Takže sa ho spýtame na to, prosím, z výboru mestskej časti. Prosím, hovorte z výboru mestskej časti Orlovej. Vážený pán primátor, pani poslankyne, páni poslanci, volám sa Pavol Bazala, som podpredseda výboru mestskej časti Orlove. Na základe žiadosti občanov Orloveho som sa rozhodol dnes tu vystúpiť. Nakoľko máme v Orlovom množstvo dlhodobo neriešiteľných problémov, ktoré sú roky odsúvané. Ide o následovné požiadavky. V Orlovom nemáme dlhé roky žiadny priestor pre kultúrne, spoločenské, výchovné akcie. Absencia kultúrneho dobu je dlhodobá. Stretnutie občanov v obce sú realizované v predzekárni materskej škôlke, kde sa deti prezbliekajú, my tam potom mávame schôdze a tak ďalej. Zo strany občanov prišiel návrh, či by pozemok pri materskej škôlke, ktorý bol plánovaný pre výstavbu obchodu, ale obchod údajne nebude, nemohol byť využitý na stavbu kultúrneho domu pre občanov a detské ihrisko na oddychovú zónu. V Orlovom neexistuje žiadny priestor pre aktivity detí a mladých ľudí. Na náklady výboru mestskej časti sme v minulosti oslovili architektku, ktorá navrhla oddychovú zónu pod kaštieľom, ale 3 roky celá vec viazne na probléme zámene pozemku s majiteľom kaštieľa. Nakoľko toto riešenie je v kompetencii mesta, občania žiadajú vysvetlenie čo a kedy mesto ponúklo vyriešiť danej situácii. Rozhorčenie významných rozmerov občanov Orloveho spôsobili zrušenie akýkoľvek spojov MHD do Orloveho a z Orloveho od 10.12.2017 definitívnou platnosťou z odôvodnení vzniku údajných dopravných kolízií. Žiadame preto kompetentných zo strany mesta a dopravy, aby prišli na mimoriadnu schôdzu do Orloveho, vysvetliť konkrétne, o aká kolízie išlo a doporučiť spôsob dopravy detí do školy občanov na nákupy, nakoľko v Orlovo nemáme obchod. Taktiež dopravu občanov do nemocnice a tak ďalej. Na jar 2017 boli pozvaní pán Čmelo, Smatana, Samek ohľadom vyznačenia cesty žltými čiarami na križovatke na mieste autobusovej zástavky, čo bolo pre občanov optimálne riešené. V Orlovom je absolútne neúnosná situácia, čo sa týka nákladnej dopravy a mechanizmu pre výstavbu rodinných domov nad kaštieľom a tiež zvážanie dreva cez obec. Ľuďom praskajú domy, ploty, poškodené sú cesty, dokonca takýmto mechanizmom bol poškodený hlavný elektrický rozvádzač. V strede obce, ktorého oprava bola mimoriadne finančne nákladná. Mesto preto žiadame o vybudovanie novej prístupovej cesty k daným lokalitám, nie cez obec, ktorá je dlhodobá traumatizovaná. Občania Orlovo sú rozhorčení, nálada v obci je napätá, preto zhľadáme vysvetlenie predstaviteľmi mesta, ktorí sú kompetentní k daným problémom sa vyjadriť a podľa výsledku nášho spoločného rokovania podnikneme ďalšie kroky. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pán Pazala. Viete, však ja k vám chodím pravidelne spolu, rozprávame o tom, čo treba riešiť a tieto problémy vieme o nich a samozrejme, že máme aj možno spoločné návrhy, ako to vyriešiť. Čo sa týka toho priestoru na kultúrne aktivity a kultúrne akcie, vy viete, že v Orlovom bol kultúrny dom, ale žiaľ, poslanci, ktorí vás zastupovali v minulosti, súhlasili s tým, že... Pán primátor, že vám skočím do reči. Toto mám vyprávali kedysi, keď som bol chlapec, som mal 14 rokov. Ale to je pravda. Ale sa to predalo. Ja som to počul ako chlapec a bohužiaľ už to počúva aj moja vnúčka, že sa to predalo. Viete, my za to nemôžeme, pán primátor. Ale pán Bazala, ja viem, že vy za to nemôžete. No, jasne. Ale keď sa koncipuje rozpočet, tak vám garantujem, že výbory mestských častí a poslanci za tie výbory mestskej časti, kde si kultúrne domy nepredali, ich poslanci boli ďaleko zodpovednejší ako tí vaši. A to je jedno, že si to počúvate 10 alebo 15 rokov. Budete počúvať aj ďalších, istotne ďalšie roky, vám povedia, že vám nedajú na to peniaze. Jednoducho, vybudovať kultúrny dom by stálo možno 200-300 000 eur plus kúpiť pozemky a jednoducho to je nepriechodné. Ja som vám to povedal veľakrát priamo na výbore, keď som bol u vás, môže, že je to nepriechodné. Pán primátor, jak môžem, nejaký murovaný kultúrny poschodový dom. Ale nechajte ma to rozprávať, ja vám poviem, čo je vo veci. Veď však
veď my sme vždy mali veľmi dobrý vzťah a nebudeme sa ani tu na prekrikovať, lebo nakoniec ten vzťah aj máme, aj budeme mať istotne, lebo ja k vám chodím rád, chodím tam často a chcem tam aj ďalej chodiť a tie problémy si vždy vydiskutujeme priamo aj s obyvateľmi, len aby sme vedeli, že v akom stave sme, že to ako sa nevypalilo len tak do vzduchoprázdna ten kultúrny dom, ako sa nevypalilo do vzduchoprázdna ihriská, ktoré tam boli, ale jednoducho mali ste poslancov taký, aký ste mali a tak to aj dopadlo. Dneska, a verím, že aj do budúcnosti, sa už nič také nestane. Našťastie aj vďaka televíziám, že je to verejne kontrolované, že sa dneska nemôže utajenie ani meter pozemku predať, lebo všetko je pod kontrolou. Vtedy nebolo, bohužiaľ, ale to sme tu neboli ani my, ani vy. Možno aj ja som mal tých 10 rokov, keď ho predávali ten kultúrny dom. Takže to je prvá vec. Druhá vec, máte skvelý priestor, ktorý je v škôlke, ktorý dlhodobo, vy viete, že aj ja som chodil za majiteľom, ktorým je cirkev, aby nám ho predali, dali, požičali, aby sme tam ihrisko vybudovali. Nebola ochota. Dneska, keď je ochota niečo tam urobiť, istotne sa vieme dohodnúť, že vám tam vybudujeme detské ihrisko. Ak majiteľ, ktorým je cirkev, bude súhlasiť, tak vám garantujem, detské ihrisko vám tam vybudujeme. Nie je to najmenší problém, lebo treba tam to detské ihrisko. Deti sa nemajú voľno kde hrať, lebo okrem športovísk, okrem kultúrneho domu, vám tí, ktorí vás tí zastupovali, predali úplne všetko. Voľno nie je nič, ale predali to len vaši zástupcovia. To ako si zás povedzme ako fakt. Ale my sme ochotní tomu pomôcť. Ak naozaj sa dohodneme, že ten priestor by nám pán farár vyčlenil, my tam detské ihrisko vybudujeme. Čo sa týka detského ihriska, alebo toho, ktoré je na tú zámenu pozemkov, tak nie je to problém zámeny pozemkov, ale je to problém územného plánu. Budúci týždeň, teda za 2 týždne, 15. sa mení územný plán, ktorý tam zmení charakter lokality a potom sa dá pracovať aj s tým ihriskom. Ale potom je otázka, že ak vstúpme do rokovania s cirkvou a dohodneme sa tam, tak nebudeme budovať ihriska, či budujeme jedno poriadne v areáli materskej školy. Veď to má logiku, je to ohradené, je to oplotené, takže toto máme. Takže máme tie možnosti, ale zatiaľ to stálo všetko na zmene územného plánu, lebo územný plán sa nám asi podarí zmeniť až o 2 týždne a tým pádom vyriešime túto situáciu. Čo sa týka tie MHDčky, ja som hovoril o tom dneska s pánom Kerulom, nehrozí to, že by MHDčka nejazdila cez Orlové, to vám viem zagarantovať, že MHDčka bude jazdiť cez Orlové. Boli tam 3 nehody a majú s tým problémy šoféry, pretože zrovna kvôli tým stavebninám, ktoré tu spomínal pán Kunovský, sa šoféry nemôžu tam nejakým spôsobom v zmysle dopravných predpisov zapojiť do dopravy, musia cúvať, čo nesmú cúvať do zákona. Navyše pri tom cúvaní, keďže je to plne tým priestor zaprataný, tými, čo tam chodia nakupovať, tými, čo tam majú tovar, tak už 3-krát tam bola havária. Vždycky boli vinní šoféry tých autobusov, lebo nemajú cúvať priestory, ktoré im zákon nedovoluje. A preto tam odmietajú jazdiť. Lebo sa boja, že zase do niekoho nacúvajú a potom oni musia znášať škody. Ale hľadáme riešenie. Istotne máme viacero nápadov, či už okolo adetu, tady to stočiť, alebo nejakým iným spôsobom vymysleť, ale viem zagarantovať ľuďom v Orlovom, aj po rozhovore dnešnom, ktorý som mal s pánom Kerulom, že doprava sa tam nezruší. Akurát musíme upozorniť na to, že jednoducho je tá situácia s tým majiteľom toho obchodu neúnosná. On spôsobuje celé tie problémy, ktoré majú tí šoféri autobusov, ale viem to zagarantovať. Istotne sa nemusíte báť, MHDčka tam jazdiť bude. Ja som ten podnet dostal tiež z iného zdroja, nie od vás. Hneď som sa stretol s pánom Kerulom a pán Kerul mi zagarantoval, že doprava tam bude bežať ďalej, dobre? Takže toto istotne viem vyriešiť. A čo sa týka nákladnej dopravy, nemáme s tým problém. Nám to robí samým problémy, lebo tá nákladná ťažká doprava nám ničí jednak mestské komunikácie, ktoré musíme opravovať, jednak ničí kanalizáciu, ničí všetko, čo tam je. Ale pamätáte si, keď som bol u vás na výbore a povedal som, dajme tam značku, aby tam nechodili autá 3 tony. Prvé, čo sa obrátili na mňa urbánici, a kade budeme zvážať drevo. A to je to, že polka Orlového je rozdelená tak, že tam nechce tú dopravu, a druhá polka sú urbánici, ktorí zvážajú drevo, a tí zasa zúrivo chcú tú dopravu. Takže ak vy mi dáte stanovisko z výboru mestskej časti, dať tam značku 3,5 tony, nech si urbánici budú cestu. Však je to pre nich zisk, zarábajú na tom, nech si tú cestu spravia. Ale prečo by sme my mali riešiť problémy nákladných aut, ktoré nám ničia naše vlastné cesty? My sme za prísny zásah. Môžem vás sa spýtať, či by sa nedalo nejaká cesta spraviť poza ihriska, alebo je nejaká iná prístupová cesta cez stredenie? No, takto vám to neodpoviem, ale istotne príjem na najbližší výbor mestskej časti, keď budete mať. Pozrieme si majetky, ako sú tam vysporiadané, ak sú mestské a ak to dovoluje územný plán, tak by sa možno dala, ale ja neviem vôbec, akom stavujú tie pozemky. Či sú súkromné, či sú mestské, komu patria. To si musíme pozrieť. Ak by to išlo, možno sa to bude dať, ale napríklad už aj teraz, viete, je to také zložité, lebo máte tam ďalšiu lokalitu, kde sa majú stavať rodinné domy, kde jediný prístup je cestu.
A keď sme dali výboru mestskej časti, aby ste dali stanovisko, či s tým súhlasíte s tou výstavbou, alebo nesúhlasíte, vy ste súhlasili. Tak teraz mi povedzte, že čo my máme robiť? Vy ako výbor mestskej časti ste dali súhlas na výstavbu pozemkov v lokalite, cez ktorú sa môžu dostať jedine cesty, cez ktoré nechcete, aby jazdili. Takže to logiku nedáva, ale nájdeme riešenie. Ja prídem k vám, nájdeme riešenie, aj čo sa týka tej výstavby, aj záťaže tých ciest. Jednoducho, ak chce niekto stavať, viete, to je súkromná investícia. Ak chce niekto stavať, má tam 5000 m štvorcových, chce to možno rozpredať, no nech si tú cestu vybuduje, však to bude jeho zisk. Prečo by mesto malo súkromníkom, ktorí si chcú stavať vlastné domy, chcú na tom zarábať na pozemkoch, prečo by mesto malo postaviť cestu? My im dáme do povinnosti, že si cestu postavia sami, ináč nebudú stavať. Dobre, a ešte pán Kubovič chce tej ceste niečo povedať, lebo však on tam býva, takže má nejaký dotaz. Ale v tomto stojíme na jednom povraze. Ja viem o tých orlovských problémoch, vždycky o tom komunikujeme, keď prídeme, aj naposledy, keď som tam bol, sme o tom rozprávali a myslím, že veľmi dobre, my, tu není žiaden spor, my naozaj veľmi korektne s Orlovým komunikujeme a tie problémy sme ani vy, ani ja nespôsobili, ale viete, všetko, čo chceme vybudovať, to musíte nájsť tu na väčšinu. A ešte raz sa môžem poďakovať všetkým občanom Orlova, lebo dlhý rokov sa nám obnovili cesty nové, čo máme za kapoty dvoch fáza, keď sa spravili osvetlenie. Nechceme len nadávať ako Jano byť mesto, ale ak chceme aj pochváliť spoluprácu s mestom, Space Center s pani Kardošovou, veď sme začali robiť nejaké hody, akcie, ale bohužiaľ my to robíme všetko vonku a všetko za počasia, aké nám ide počasie, aké nevinde. Ďakujem. Jasné, ja viem. Bývame pravidelne spolu. Pán Kubovič, prosím. Dobre, ďakujem za slovo. V súvislosti s tými cestami na poslednej komisii pre dopravu životného prostredia a odpadové hospodárstvo bolo prijaté uznesenie, kde sme zaviazali mestský úrad, aby zadal úlohu kvalifikovanému a relevantnému dopravnému ústavu, aby vypracoval posudok na tieto prístupové cesty a v prípade, že tento posudok bude spracovaný, na základe jeho budú prijaté aj príslušné opatrenia, to znamená, že či už zákazové značky, respektíve značky obmedzujúce tonáž aut, ktoré do tejto lokality ako vchádzajú. Takže ja si myslím, že tento postup bude spracovaný v priebehu krátkej budúcnosti a na základe toho určite mesto príjme opatrenia, ktoré ochránia čiastočne občanov od týchto negatívnych vplyvov. A na druhej strane by som chcel požiadať aj stavebný úrad, aby boli vydávané stavebné povolenia, respektíve územné rozhodnutia len v tých lokalitách, kde naozaj sú vybudované kvalitné cesty, ktoré neohrozia obyvateľov príslušných častí, chodcov, cyklistov, ktorí po týchto cestách chodia, respektíve, aby cesty neboli ničené ťažkou nákladnou dopravou. Takže toto si myslím, že je v kompetencii stavebného úradu a aj touto cestou chcem požiadať, aby takéto stanovisko rešpektoval. Ďakujem, pán poslanec. Istotne to tak budeme robiť, pretože sme poučení situáciou na Lúčkach, sme poučení situáciou aj dneska v Šurabovej, ktorú sme riešili, ktorému sme stiahli územný plán, že keď mesto vyjde v ústretí niekomu a povolí mu výstavbu, napriek tomu sa zaviaže, že niečo si dobuduje, tak nakoniec tým máme my sami problémy. Ja vám garantujem, že pri ďalších zmenách a doplnkoch nedovolíme ako mestský úrad, lebo mestský úrad bude objednávať, nedovolíme žiadne takéto kšeftárske zmeny, keď niekto si chce zmeniť stavebné pozemky niekde 5-6 tisíc metrov, kde vedie 200 metrov poľnej cesty, kde sa nemá ako dostať, kde nemá dopravu, nemá kanalizáciu, nemá nič. Najprv nech si vybuduje všetko, potom keď chce rozpredať pozemky, nech rozpredá a až potom sa mesto môže niekedy rozhodnúť, že sa bude o to starať, ale my pre súkromných investorov takto budovať nič nebudeme jednoducho. Ak niekto má pozemky, má ich vyňaté z pôdneho fondu, chce ich použiť na výstavbu, tak 200-300 metrov, ako dneska máme tie požiadavky, ktoré tu boli, kde vedie len poľná cesta, no nech zabudne. Otvorene to hovorím, nech zabudne, také niečo nikdy nedovolíme. Máme tu nejaké verejnoprospešné stavby, ktoré stoja za to, aby sa prioritne vyriešili. Istotne sú dve verejnoprospešné stavby, a to jednak je budova bývalej kongresovej, kde by malo zmiznúť to stavenisko. Sú to prúdy, to je verejnoprospešná vec, ktorú ja podporujem a budem podporovať napriek všetkému, čo tu kto rozpráva. Ja som vydal príkaz na meste, aby v prípade prúdov vychádzali prioritne vo všetkom v ústretí. Prioritne. Pretože naozaj to považujem za vec významnú pre mesto a úplne zbytočne sme tu minule o tom rozprávali, čo ako má byť. My ako mesto tú akciu podporujeme a vydal som príkaz, aby prioritne mestský úrad vo všetkom prúdom vyšiel v ústretí. Vo všetkom, čo budú chcieť. Pretože my nemáme záujem im škodiť.
Ale musíme ľudí aj potom upozorniť na všetky tie problémy, ktoré sú tam, že je tam vysoké napätie, ktoré budú musieť preložiť, že sú tam ďalšie a ďalšie veci, ktoré zo zákona im vyplývajú, ktoré mesto opäť, keď je to súkromná akcia, nemôže za nich vyriešiť, ale my ako mesto, a to otvorene garantujem, vo všetkom budeme prúdom ústretovi, v ničom im nebude nikto nič hatiť. Pani poslankyne, ešte pán Kunovský chce niečo? Dobre, ďakujem. Ja by som vám trošku uzremil v tom Orloven tú škôlku. Tam sa jedná o takú vec, že celá plocha tej škôlky aj z budovou je nejakých 3900 m štvorcových. Pán dekan odčlenil 1500 m štvorcových pre tú korunu, ktorá tam mala byť, ale asi z tej aktivity nejako padne. A navrhuje, že vlastne teraz bude mesto alebo škôlka bude mať 2400 m štvorcových, ale za nájom bude platiť rovnakú sumu ako doteraz. Čiže zvýši sa umelo akože hodnota za meter štvorcový a tých 1500 m štvorcových ponúka mestu na prenájom za cca 5000 eur ročne. A je to maximálne na 2 roky, lebo on sám tak povedal, lebo sa tam predpoklad, že do 2 rokov odtiaľ, že aby ma vypli. Nie. Takže je to o tom, že vlastne tých 1500 metrov, ktoré tam je, ale nechce to predať, ale iba prenajať. A maximálne na 2 roky. Ďakujem. Pán poslanec, platí to, čo som povedal. Ak taká žiadosť od pána dekana na mesto príde, my ju spracujeme, bez zmeny textácie vám ju predložíme. O predajoch, prenájmoch rozhodujete výručne vy ako poslanci. Keď rozhodnete, že s tým budete súhlasiť, my ako mesto to bez problémov naplníme. Keď poviete, že nie, my ako mesto nemáme inú možnosť ako nie. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, týmto sme dnešný program vyčerpali. Ďakujem vám za naozaj veľmi korektnú pracovnú atmosféru. Ďakujem vám za to, že sme aj mnohé ťažké problémy vyriešili. Nebudem nahovárať vás a členov, ktorí ste sami zvolili, aby ste začali chodiť na komisie, lebo vám samým to robí problémy, keď potom nemáte stanoviská, ale to už je na vás, aby ste si spravili poriadky, ale naozaj veľmi pekne ďakujem za dnešné veľmi korektné rokovanie. Prajem vám príjemný deň a teším sa za 15 dní, 15. sa stretneme na mestskom zastupiteľstve, kde snáď konečne dotiahneme územný plán. Dovidenia.